Ok, čau, s vami Drix. V tomto videu hrám Brookhaven v Robloxe a musím ísť vykradať ľudí a ak ma uvidia, tak pôjdem vykradať iný dom. Takže tak ja si to ekvipnem nejaké veci, ktoré potrebujem na to. To je bomba. Ekvipnem si tú bombu. Potom si ekvipnem toto, neviem, jak sa to volá, už som zabudol. A to je asi, a ešte rebrík si ekvipnem tento. A to bude asi všetko a idem s nejakým autom. S nejakým nenápadným. Takže napríklad idem asi s týmto, rozmýšľam. Toto je také nenápadné. Dobre, som tu u nejakej typky. A musím si takto dať ten sleeping bag. No tak to zrovna nie. No, mám ho tu. A teraz by som si tam mal láhnuť. A ísť tam. No tak to nie je. Že ja to dám ináč. No, toto je asi ona, očividne. Takže ja idem z tejto strany. Tak toto dám viac. A aj tak mi to nejde. No, už by som to mal mať. Som tu. Tak to zase nie je dom, očividne. A ja teraz musím nájsť... A vidím ju. Musím nájsť trezor. Ktorý tu asi... Mala by tu byť v tomto dome. No, našiel som ho a teraz sa musím dať bombu. Odbuchnem ju a zoberiem peniaze a utečem odtiaľto. Takže ja utečem asi takto. Nie, to je zle. Takto. A som už vonku. Takže mám už jeden dom vykradnutý. Dobre. Takže nasadnem si. A idem napríklad, neviem či v tomto dome, ale v tomto dome asi nie je trezor. Takže ja idem na inú stranu. No, som tu a idem asi na tento dom. Tento vypadá tak bohato. Takže zoberiem... toto je... Dobre, tak tam asi už ani nemusím ísť, lebo je tam tá typka, ale môžem ísť z druhej strany. Tam asi neuvidia. Takže sa dám sem. No, zle som to dal. Dobre, uvideli ma, takže musím ísť na iný dom. Tak ja si myslím, že tento je nice. A ja idem asi cez garáž. No tak, čiže som to dal extrémne nice. Dobre. A tu nikto nie je. Takže môžem ísť nájsť trezor. Tu ho nevidím, ani tu nie je nikde. Tak... mám ho. Vybuchnem to. Dobre. Jaj. Dobre, mám ďalší dom. A utečiem takto. Tak. A idem. Ďalej idem asi sem do tohto. A vidím tam typku, takže idem okolo. Rozmýšľam, že asi... Nie. Cez okno nie. Tak ja si dám rebrík. Vyskočím na neho. No nevadí, nechceme. A idem asi... Tadeto, ale to tiež ma uvidil. Toto je taký zlý dom. Dobre, som tu. Nevidím ma ešte. Potom musím ich nájsť trezor. Oni sú tam, asi odchádzajú. Takže ja tu dočkám. Jak si mám láhnuť? Sneak. No tak to asi nie. Alebo tak sadnem si. Dobre, uvidela ma, takže môžem ísť preč odtiaľto. No ja som už v aute a idem asi na tento dom, ja to odparkujem sem. A ja teraz mám extrémny nápad. Ja si dám rebrík, vyskočím. No a uvidela ma.
Ale uvidela ma, ale... No dobre, uvidela ma. Nekážem na to. Takže idem asi na nejaký iný dom. No dobre, našiel som už dom, našiel som tento. Ale asi idem okolo, aby ma neuvidela tá typka. A ona si myslí asi, že som v aute, alebo neviem čo. A idem asi takto, a idem cez okno. A teraz sa mám ako dostať. No, tak som sa teraz... Dobre. Ja sa dám takto. A som vnútri, nice. Dobre, a idem nájsť trezor. Ok, som na druhom poschodí a... Fú, ak nájdem trezor, tak asi sa vám ozvem. Toto tu budem hľadať extrémne, ale extrémne, že dlho. Dobre, som tu a nenašiel som ho nikde. Takže idem na nejaký iný dom. Dobre, tak som sa tu pozrel po domoch a nikto tu už nevlastní žiadny, tak idem asi na iný server. Dobre, som už na jednom serveri a teraz si dám asi napríklad takéto auto Lambo a idem niekoho vykradnúť. Dobre, som už tu. Mne sa páči tento dom a vidím, že tam je aj týpek, tak to bude oveľa ťažšie. Takže si najprv ekvipnem veci na to. Toto ešte rebrík. Dobre, tak ja asi idem, sem si dám rebrík a idem na druhé poschodie. Idem asi tadeto. Dobre, toto mám extrémne ľahké na tento dom. Ja som sem dal omylom bombu. Takto ľahnem si a musím nájsť trezor. Dobre, našiel som ho, ale ten týpek je asi AFK, takže ja ho môžem ľahko vykradnúť. Ok, tak vykradol som ďalší dom, lebo on bol AFK ten týpek. A aj lievol to. Tak ja idem šiel asi na tento dom. Ja idem cez garáž rovno. Dobre. Som v dome a musím ísť nájsť trezor. Dúfam, že tu nie je nikto doma. Dobre, našiel som trezor. Idem ho rýchlo vykradnúť. Zoberiem many a utekám. Takže mám ďalší dom, som ho vykradol. Dobre, idem na nejaký iný dom. Ja idem asi na tento dom, lebo je tam aj typka, tak to bude viac zaujímavejšie. Dobre, som tu. Asi si dám sem, som si dal zle. Ja si ho musím dať najprv na strom, tak tam to nejde. Fú, tak ja si to dám asi sem ten rebrík. Vyskočím sem. Ja mám nápad. Nie, nemám. Áno, mám. Vyskočím sem, skočím sem. Sem si dám rebrík. Počkaj, ako si ho mám... Nie, tak takto si ho asi nedám. A ona to lívala, takže... Tak ja idem na tento dom a to môžeme ísť cez garáž rovno. Takto. Potom tu nikto nie je. Takže idem hore rýchlo. Našiel som trezor, vybuchnem ho, zoberiem peniaze a vykradol som ďalší dom. Ja idem von rýchlo. A idem nájsť iný dom. Dobre, a našiel som tento dom. A vidím, že tam asi nikto nie je na druhom poschodí. V obývačke tiež nikto nie je. Tak nebudem to riskovať, ale radšej idem z hora.
tak odtiaľto. Dobre, som vnútri a idem nájsť trezor. Ďalším číslením som asi našiel, neviem, či to je, ale skúsim to vybuchnúť. Tak nie je to. Tak idem ho ďalej hľadať. Som si myslel, že to je on. Dobre, tak idem asi na prvé poschodie, možno tam bude trezor. Tu je garáž, tak v tomto dome asi nie je. Myslím, že toto už môže byť všetko na toto video, tak čaute, s vami bol Drix.